X-Factor, nech sa páči Napoleon. Filip Vašek dúfa, že X-Factor mu od základov zmení život k lepšiemu. Dostane od poroty aspoň trikrát áno. Zdravím. Ahoj. Takže volám sa Filip Vašek, som z Bratislavy a mám 22 rokov. To si tak nabušený. To ja necvičím, to tak od prírody. Fá. No, tak to ti nevierim, kamaráde. Ale ja cvičím a nic. Možno vekom. A nebo žereš prášky? Ne, veľa som robil po stavbách a tak, možno to sa troška nalepilo na mňa. Jo. A kde pracuješ? Pracujem v jednej posilovni ako upratovač. Ako upratovač? Seš tady s rodinou? Ne, s kamarátmi. A co vaši vedie o tom, že si tady? Nemám rodinu. Nemáš rodinu? Mama mi zomrela a s otcom sa vôbec nebavím, čiže nemám vlastne rodinu. Som sám. Je to celé zložité a komplikované, pretože som chodil na strednú školu a v tom čase mi mama zomrela a tá škola sa platila. Tak som to musel ukončiť a začať si hľadať zamestnanie, aby som vlastne uživil sám seba. Lebo veľa ľudí hovorí, že čo to je však upratovač, to je podradná práca, ale som rád, že mám aspoň nejakú prácu, že niečo, mám tie peniaze a kašlem na to, že behám s mopom. A kde bydlíte? Momentálne teraz bývam u strýka, ale väčšinou som býval na ulici, poviem to otvorene. Lebo jak zomrela mama, tak sa mi začal rúcať život a padal som dole. Ma ulica vlastne vychovala 2 roky. Či zima, či leto. Ráno sa zobudíš, lenže nevieš do čoho. Nevieš, či ráno si zoženeš na tie raňajky, či vlastne budeš jesť ten deň, alebo ne. A toto je jedna cesta, ktorú by som chcel ísť a ísť si za tým. Za svojim snom. Mama, je to 5 rokov a 2 mesiace, čo tu není. Tak chýba mi každý deň. Stále mi chýba. Keby žila, tak by sa určite modlila. Povedala mi, že ja to zvládnem, že nemám sa čoho báť. A čo budeš spievať dneska? Dneska spievam Pink Nobody Knows. Pódium je tvoje. Nobody knows. Nobody knows but me. Sometimes cry. If I could pretend I am sleep, with my tears start to fall, I pick the phone behind this walk. So nobody knows. So nobody knows. No, no. So nobody likes. So nobody likes to lose the inner voice. Don't wanna used to hear before my life made a choice. But think nobody knows. Nobody knows. Baby, I have a secret safe with me. There's nowhere else in the world that I can never be. Pekne. To, ako sa hovorí po anglicky, you got soul. Máš duši. Odo mňa máš jasné, profesionálne, áno. Ďakujem. Filip, intonáciu doladíme, odo mňa máš áno. Ďakujem pekne. Filipe, ja ti verím, budeš dobrý v týhle soutěži, áno. Ďakujem pekne. Jsi pomalý, plešatý, tlustý a hloupý. Ale ta duše tam je, takže ode mě máš taky ano. Ďakujem pekne. Postupuješ! Já jsem to věděla. Vám, že ty jsi hubeňour. No, ty jsi krásně vypracovaný, víš, těhličky. Ty chodíš cvičit? Chodím se tam dívat. Čo bolo? Ako pôjde, ale vedel som, že neintonujem tam dobre niekde. A sa mi triasol hlas, aj nohy, víš? Vieš, čo robila ona? Víš, ak sa na teba pozorila? Ja som kal dodávu, vieš, na ľudí hlavne. Ty, ja som ti hovorila, že ona... Ježiš, a kebyže dáš ešte tú svoju, tak ona zomre. Ona víš, ak na teba pozorila, že... On...
Ja chytám infarkty, však ona zomrela. Sekundu.